ešte iba B-limit, nepotrebujem vám celkom silný hlas vycvičený v fakulty. Mojou témou, alebo téma, ktorú som dneska mal rozoberať, pomôcky plavecké. V tejto téme som si doniesol tú našu klasickú výbavu plaveckú, teda ja som plavecký trenér, aby som sa predstavil. Venujem sa plávaniu už teda desiatky rokov. Momentálne trénujem plavcov, asi najstarších na Slovensku, čo je taká troška rarita, pretože na Slovensku to plávanie naozaj končím niekde na strednej škole a po strednej škole už teda niekde pokračovať. A u nás na Frankoni sa nám podarilo troška vybudovať nejaké podmienky. Takže takéto úspechy, ak dneska jeden náš Marek Bočík zverejne spravil, tak to je vyslovene taká troška rarita, na Slovensku je to dosť problém. Ale späť téme. Plavecké pomôcky ako také, používať, nepoužívať, aké používať, ktoré sú dobré, ktoré sú zlé, ktoré pomáhajú, ktoré naopak niečo môžu veľmi pokaziť. Je to troška zložité, dneska je zaplavaný trh, samozrejme všetko na všetko vidíte, reklamy, všetko má nejaké pro a proti. Vidíte, že keď idete, každý z vás je posilný brušné svalstvo napríklad, ale vy pozriete do telky a tam na vás vybehne reklama a nejaký strašne vymakaný kulturista na nejakom podivnom stroji cvičí a presvedčia vás, že je úžasný. Takisto je to aj s pomôckami. Sú pomôcky, ktoré pomáhajú a ja som presvedčený o tom, že niektoré pomôcky vymysleli ľudia, ktorí netušia, čo plávanie je. A jediný účel, za ktorý boli vymyslené, sú zarobiť. Takže ja vyťahnem iba tak, že popíšem každú, vysvetlím, že o čo vlastne v tom plávaní ide. Ako každý viete, plávanie teda je v tom vodnom prostredí. Vodné prostredie je úplne špecifické. Je tam vyslovene veľká závislosť od toho, tej vode. Ako ten človek dokáže tú vodu vnímať. Na to, aby sme vnímali vodu, máme nejaké proprioreceptory, máme ich umiestnené na koži. Najviac proprioreceptorov máme teda na chodidlách a na dlaniach, ktorým môžeme vnímať tú vodu, čo je takáto kľúčová záležitosť. A každý jeden človek, ktorý sa potýka s plávaním, by to mal teda vedieť, mal by rozumieť, že to sú tie najdôležitejšie záberové plochy. Ale máme aj teda ostatnú kožu, aj tam niečo je a niečím sa môžeme opierať. No, k tým plaveckým pomôckam. Úplne najzákladnejšia výbava každého plavca musí byť minimálne veľká doska. Prečo veľká doska? Je to absolútne univerzálna pomôcka. Dá sa s tým nacvičovať technika, dá sa s tým nacvičovať prvky. Prvky znamenajú ruky alebo nohy samostatne. Veľká doska je ešte univerzálna v tom, že aj slabý plavec dokáže veľkú dosku použiť správne, ak dokáže použiť správne, tak si dokáže veľmi uľahčiť učenie, napredovanie a dokáže naozaj urobiť za veľmi krátky čas zázraky. Okrem toho teda, že trénujem plavcov, to samozrejme není gober ako zárobková činnosť, tak človek si musí zarábať aj nejakými spôsobmi. Trénujem všelijakých hobbykov, čo sa týka plávania, ale aj triatlonu vášho obľúbeného. A teda už nejaké tie skúsenosti mám aj s triatlonistami a viem, čo je problémom. Aj tuto som videl niektorých triatlonistov, ktorí majú problémy. Taký najzákladnejší problém u triatlonistov je, že niektorí teda začínali s tými inými disciplínami ako plávanie. Je to plávanie, je to teda BK, je to bicykel. Na tom bicykli, tam ten problém až taký veľký nie je, ale tí, čo behali, majú väčšinou veľmi tvrdé členky. A tým dochádza k tomu, že to učenie samozrejme spomaluje, tá noha je v zlej polohe, brzdí pri plávaní a človek teda nedokáže tak rýchlo napredovať a nedokáže tak rýchlo sa naučiť tú univerzálnu techniku pre triatlonistu napríklad, hej. Samozrejme, poznáme rôzne techniky. Čo sa týka plávania, každý jeden plávec má individuálnu techniku, to si treba uvedomiť. Čo sa týka triatlonu, tam to platí úplne rovnako, ale rozdiel medzi plávcom a medzi triatlonistom je hlavne v tom, že triatlonista je vytrvalec a je to úplne iný záber ako klasický plávecký pretekársky záber, čiže ani ten model toho plávania by sa nemá podobať. Tam ten vy ako triatlonisti sa musíte naučiť plávať efektívne a musíte sa naučiť plávať tak, aby ste šetrili energiu. Veľké svaly v triatlone, ktoré naozaj vyberá energiu, sú problémové, sú kvadricepsy, čiže stehenné svaly. Neviem, je tu niekto z vás, ktorý už vyplával po plaveckej časti, sadol na bicykel a mal krčev noha? Či? Lebo mne sa takto stažujú skoro všetci, ktorých trénujem.
A je to veľmi dobré a účinné, keď sa tí plavci naučia plávať naozaj pomocou tých rúk, ktoré sú najúčinnejšie. 80% celé propulzie v zábere. Čiže ak máte plavca, ktorý pláve, máme prístroje, ktoré dokážu odmerať, akou silou pôsobí, ktorým prvkom, sú to nohy, sú to ruky. Odmeráme si ho a hneď vieme, že tie ruky sú väčšinou teda silnejšie u tých plavcov, ktorí naozaj už plávať vedia. Tie nožičky teda to schábujú spätným pomockami. Plavecká doska, hovoril som, že je univerzálna, mala byť dvojbavé každého jedného plavca, no ale zasa sme na tom, tak som hovoril, marketingovom ťahu. Čo je dobré na takej doske, ona by mala byť naozaj plochá, nemala byť žiadne exotické tvary, vôbec to není potrebné, dôležité naopak, aby bola teda úplne funkčná. Je veľmi dobré, aby bola tvaru takého, aby jedným smerom teda dobre rozrážala vodu a druhým smerom sa dáva vložiť aj medzi nohy, lebo niektoré dosky teda nespoliehajú tento parameter a tým pádom nie sú hodné na to, aby ste s nimi plávali iba prvkové plávanie rúk. Čiže odporúčam hľadať dosky, ktoré majú tento V tvar, aby sa dali vložiť medzi nožičky a bez problémov sa s tým dalo plávať. Ďalšia praktická výbava každého jedného plávca, piškotka, opäť napomáha tomu, aby teda tá spodná časť, ktorá väčšinou aj u bežcov, aj u triatlonistov, aj u cyklistov, spodná časť je väčšinou perfektne vymakaná, ale zároveň je samozrejme ťažká a slabo sa nadnáša. Na to, aby sme dokázali urobiť správnu techniku, musíme mať správnu polohu. Poloha proste na hladine musí byť vyrovnaná, neviem, ak by som vám to tu všetko opísal, tak v úvode nejsme. Ale tá doska zabezpečí, keď je v správnej polohe, aby to telo bolo hore na hladine a tým pádom sa odpočíta tie chyby, ktoré pri tej zlej polohe sú. Čiže odporúčam ďalšiu veľmi skvelú pomocku. Sú rôzne tvary, najdôležitejšie je to, aby jedna strana bola väčšia, tá ide sa dozadu, čiže nie dopredu, nedávam si dosku tak, aby bola prednutou veľkou časťou, ale naopak vzadu. Je to z praktického dôvodu, čím idete hlbšie, tým je odpor väčší. Čiže keď je tá horná časť väčšia, širšia, ktorá má väčší odpor, vyššie, nie je taký odpor, čiže to plávanie sa zrychluje. Keby ste mali nejaké otázky, kľudne, môžete ich na mňa vrhnúť, bez problému. No a dostávame sa do ďalšej, teda takej, by som povedal, kľúčovej záležitosti. Nevidím naozaj veľké rezervy, hlavne čo sa týka Bratislavy, kde pôsobím. Lopatky, alebo packy, alebo pádla, každý má na to nejaký iný názov, univerzálny je úplne jedno. Problematika týchto pomôcok je v tom, že opäť je tu teda zásah toho takého moderného štýlu a nejakého takého predaj, tamto predajnosti za to, že to pekne vyzerá, je to nejaká patrčka a podobne, ale dôležité je tvár. A prečo o tom hovorím je to, že každý jeden z vás ste videli napríklad plávať alebo kajak alebo nejaký iný, proste nejakých kanoistov alebo niečo, majú tiež pádlo, alebo teda veslo alebo niečo podobné. Ten tvar je plochý a tiež je to z jedného ľahkého dôvodu, tá voda má určité fyzikálne vlastnosti. Tie fyzikálne vlastnosti sa obísť nedajú. Keď spravíte to, že zoberiete lopatku, ktorá je plochá, a zoberiete lopatku, ktorá plochá nie je, hej, čiže je tam nejaké zahnutie, zakrivenie do tvaru vlastne takého nejakého tanierikovitého, tak rozdiel medzi tými lopatkami je v tom, že táto lopatka naberá molekuly vody sem. Tie molekuly vody majú jednu vlastnosť, oni sa dokážu teda zoskupovať, to je to, vďaka čomu sa vy dokážete odsunúť do tej vody. Že vy urobíte tú vodu hustejšiu na tej ploche, ktorou sa opierate. Lenže tu nastáva ten jeden taký zvláštny efekt, tie molekuly sa hromadia tu. Ja vám to približím na takom modeli, že keď tlačíte zo strechy auta sneh rukou takto, idete rovno, natlačíte toho snehu, keď je mokrý aj toľko, že ho zrazu nebudete vedieť odsunúť. Keď to budete robiť cik-takovito, tak ten sneh sa proste odsúva všelikde do okolia a toto spôsobuje táto lopatka, pretože tu sa nahromadí určitá, by som povedal, masa tých molekúl a oni automaticky, keď narážajú tie molekuly ďalšie tu je tá masa. Ona má taký guľovitý tvar a oni začnú utekať proste zo strany. Celá finta. Je to vďaka tomu, že ten tvar je guľovitý, že oni nemajú kade utekať, ten tlak je tu stále vysoký a tým pádom
lopatka, ktorá je plochá, dokáže odtlačiť oveľa viac vody, ako lopatka, ktorá je zahnutá. Čiže zahnuté lopatky, keď máte tú možnosť, vymeňte za ploché. Ďalšie, sú strašne rozdielne tvary tých lopatiek. Ja by som vám povedal, že na čo sú tieto lopatky vymyslené. Je to lopatky, ktoré majú univerzálny tvar, lopatky, ktoré majú univerzálny, vyslovene taký ovalovitý tvar. Tieto lopatky sú určené na viacero plaviackých spôsobov. Väčšinou je to teda motýl a prsia. Prečo je tomu tak? Pretože tam dochádza k zmenám pohybu a hlavne protichodnému pohybu proti vode. Čiže tu treba, aby nemali žiadne výbežky, aby ten odpor mali čo najmenší. Potom máme kráľové lopatky, toto je inak úplná kopia, neviem, či poznáte TIR Catalyst, to väčšinové spáš, čo pláve, také sa používajú. Toto sú čisto kráľové lopatky, sú veľmi dobré tým tvarom, majú tvar proste dlane, opisujú tú ruku, tú palcovú stranu zväčšujú, zväčšujú tú stranu pre prsty a zväčšujú aj tým teda tú odporovú časť, ktorú sa otlačate od vody. Veľmi dobrá vec, veľmi funkčná vec. A teraz, ďalšia vec, čo je taký mýtus. Veľmi veľa ľudí, hlavne keď sa človek pozrie na amatérskych plavcov, alebo plavcov teraz, ktorí začínajú, robia obrovskú chybu, kupujú si veľké lopatky. Veľké lopatky sú jedna z vecí, ktorú používajú šprintéri, čiže nevytrvalci, šprintéri ako vec na posilovanie, čiže špeciálnu silu vo vode. Lopatky, s ktorými urobíte zábery na dlhej trati, vy tých záberov urobíte tisíce. Za tréning sa spravia naozaj tisíce záberov. Problematika toho je, že to dochádza k tomu preťažovaniu toho ramenného pletenca, dochádza tam poruchám, to není dobre. Čiže voliť lopatky, ja odporúčam, alebo všetci odborníci plavecky odporúčajú, ktorých som to, samozrejme, ktorých som to obkúkal, mať nad horným prstom, keď vložíte lopatku na ruku, mať 2 cm. A 2 cm treba mať aj od palcu, ktorý je uvoľnený, a 4 cm zo strany malička. Prečo je tomu tak? Je to, že keď vy zaberáte do vody a potrebujete, aby ste napravili, lebo samozrejme tie pomocky sa používajú, ešte to všetko vysvetlím, z viacerých hľadísk. Vy keď používate lopatku, dochádza k tomu, že sa zväčšuje ten odpor, samozrejme vy aj automaticky naprávate tú polohu ruky, lebo vy sa snažíte ten odpor prekonať. Sú slabí plavci, na to je dobré hrať trénera, aby vás rýchlo upozornil, ktorí samozrejme neprekonajú ten odpor, hlavne keď majú tú obrovskú lopatku a otáča sa im tá ruka v zábere. Ďalšia vec, dneska už nefunguje sičkovitý záber. Dokázalo sa, ja robím teda, čo sa týka výskumu, rôzne záležitosti, a dokázalo sa samozrejme, že priamy záber, práve kvôli tomu, aby teda sa tie molekuly zhromažďovali určite na určitom mieste, vysvetloval sa na to na tom princípe snehu, aby tie molekuly prakticky pokračovali a naberali sa konštantným proste hromadením za tou rukou, vy sa môžete od tej vytvorenej plochy odraziť. Čo nastáva, keď teda tú ruku otočíte? Zlým spôsobom molekuly sa hromadia, odplávajú vlastne druhým smerom. To je chyba, na to dojíš trénera, aby vám to upozornil, že je to tam poprípade natočenie sa na nejaké video a podobné záležitosti. K tým lopatkám ešte. Je tam taká dôležitá otázka. Používať, nepoužívať? Používať, ale vedieť, na čo sú. Lopatky sa používajú hlavne v prípravnom období, kedy dochádza k tomu, teda, že budujeme nejaké vlastnosti tomu plavcovi, tomu triatlonistovi, tomu športovcovi. Dôležité je vedieť, čo s tým chcem dosiahnuť. Sú plavci, ktorí majú veľmi slabý cit na vodu, tým pádom nikdy nebudú vedieť, kde vzniká tá plocha, na ktorú musím ja pôsobiť. Tie lopatky im to umožňujú zistiť a umožňujú im teda aj zistiť, ako sa do tej vody dostať do klzania, kde si nájdem vlastne tú masu vody, ktorú inak nevytvorím, pretože to necítim tou rukou. A sú zase plavci, ktorí cítia vodu veľmi dobre, to sú vyslovene predisponovaní plavci, z tých vznikajú naozaj takí plavci ako je Richard Mayer a podobne, ktorí to teda cítia a tú plochu potrebujú menšiu, čiže používajú menšie lopatky. Dobre, ďalšia vec, na ktorú sú lopatky fantastické, je veľmi veľa ľudí má tendenciu v tej vode urobiť jednu vec, vytvárať stále propulziu. Propulzia znamená, to je záberová sila, ktorá nás posúva vpred, hej. Nie je to cieľom toho plávania. Cieľom toho plávania je vytvárať tú propulziu tak,
aby bola účinná. To znamená, ja sa musím naučiť aj klzať po tej hladine. Tá hladina alebo voda, predstavte si vodu teraz ako nejakú, neviem, čo povedať. Každým milimetrom alebo každým centimetrom stúpa tlak vody, keď idem smerom dole. Ten tlak si môžeme predstaviť ako vrstvy snehu zasa. Keď si predstavíte, že máte každý na snežine nejaké, vy si odrežete ten sneh a vidíte pekné vrstvy snehu, tak vidíte aj tú vodu teraz. Každým centimetrom, dvoma centimetrami stúpa tlak vody. Čo to znamená? Čím idem hlbšie, tým mám väčší odpor. Ja sa musím naučiť plávať také hĺbke, kde mám dostatočnú znášanlivosť. To je prvá záležitosť. A druhá záležitosť, musím sa naučiť plávať tak, aby som si nevytváral odpor. To znamená, veľmi veľa plávcov, veľmi veľa triatlonistov, čo si všímam, má veľký problém, že či používal alebo nepoužíval lopatky, miesto toho, aby položil vodorovne tú lopatku, tam je to lepšie vidieť, hej, používa mierny náklon. Čo to spôsobuje, nie je to, že by vás to vynáralo von z vody, ale práve naopak, to je ten taký zvláštny efekt, že mozog hovorí, že ja otočím to ruku hore a pojem hore, ale skutočnosť je taká, že keď pohnete to rukou vo vode, začne sa vám otáčať tá voda okolo ruky, pretože tuto vzniká nižší tlak, do toho nižšieho tlaku sa nasáva voda a prakticky tlačí tá voda z opačnej strany. Čiže ten plavec bude mať okamžite problém s nádychom a nebude, keď bude si vyláhne sa na tú vodu, dá tú ruku takto, nebude schopný sa poriadne nádychnúť. Prečo? Lebo tuto necíti, že by ho tá voda držala. Automaticky stiahne ruku dole a už sa nenaučí naťahovať záber a urobiť dlhý sklz a tým pádom stráca tú kvalitu techniky. Kvalita techniky je vyslovene závislá od toho, ako som schopný klzať, hlavne na tej vytrvalackej trate. Vytrvalci veľmi často plávu s jednou lopatkou na hladine a druhou rukou plávu iba jednou, teda jednu záberu kral, čiže jednou stranou iba zaberajú a druhou používajú práve na túto imitáciu, hej, zväčšenie tej plochy, aby vedeli, že tá plocha tam je a že sa vedia oprieť hlavne o tej roviny. Druhá vec je, keď teda tí plavci tú ruku vôbec nenechávajú vpredu počas toho záberového cyklu, tým pádom dochádza k tomu, že prepadávajú a z toho kráľa vôbec není, že natiahne záber a drží, vymení ruku a drží, ale že stále prepadáva ďalej a ďalej. Extrémne vyčerpávajú sa záležitosť, samozrejme rýchlosť na začiatku stúpne okamžite klesá, pretože to záleží, že je prívysoká, zaťaženie dýchací systém, tým pádom nedokáže dlhodobo pracovať pri nejakej záťaži, tréning utrpí, pretek utrpí, spokojnosť nebude žiadna, hej. Takže toľko k lopatkám, no a teraz ako zvýšiť plaveckú silu. Momentálne, v tomto období, teraz neviem, či si tak postrehli, ale v plávaní sa, aj napriek tomu, že v 2009 zakázali plavecké overaly, by som to nazval, alebo teraz plavecké spicu, non-spicuity, alebo proste plavecké pomôcky alebo plavky, ktoré sú z neoprénu, ktoré sú celotelové, ktoré majú viac poliuretánu ako látky a dneska už sú všetky zakázané, používajú sa iba látkové plavky, ktoré nenadnášajú, ktoré nemajú tie vlastnosti, ktoré boli predtým. Vtedy sa spravilo šialené veľa rekordov, každá jedna disciplína padlo rekord, do dneska tie rekordy ešte nie sú prekonané, dosť veľa sa ich prekonalo na poslednom šampionáte, čo bolo v Dohe. A keď sme tam boli, tak sme sledovali jednu takú záležitosť. Samozrejme, my to teda sledujeme dlhšie, ale dôležitá vec je, dneska sa v plávaní extrémne zvyšuje sila. Čo sa tým zvyšuje, je mechanická účinnosť toho plávania. No a teraz, ako zvyšiť tú silu v plávaní? Ne? Tým, že budem plávať milión kilometrov, rozvíjam vytrvalostnú silu, rozvíjam proste aerobné schopnosti, možno nejakom VO2 max alebo niečo podobné, a nikdy nerozvinie tú silu na takej úrovni, aby som sa zlepšil v tej mechanickej účinnosti. A tá mechanická účinnosť je dneska úplne kľúčová záležitosť, pretože vy keď máte mechanickú účinnosť lepšiu, aj tú silu, ktorú ste mali predtým, nemusí byť zvýšená, dokážete využiť lepšie. To znamená, každým jedným záberom sa posuniem ďalej, môj plavecký krok sa predĺží a ja jednak ušetrím energiu, jednak zvýšim rýchlosť a výsledný čas samozrejme bude lepší, hej. Čo sa na to používa? Ono to bolo už kedysi. Boli kedysi nejaké vedrá, boli kedysi nejaké, neviem, pomôcky, ktoré sa ťahali za sebou, trička, neviem, či si pamätáte, všelijaké gate s veľkými vreckami. No ale čo je dôležité, je aplikovať tú silu na správny mechanizmus alebo na správnu časť tela. Pretože
Vy keď aplikujete tú silu a máte na sebe tričko, ono prvá vec obmedzuje v pohybe. Druhá vec, zabraňuje tomu, aby ste držali správnu polohu vo vode. Čiže kvázi sa učíte tú techniku. No a čo je najhoršie na tomto teda, že samozrejme, miesto toho, aby ste sa učili niečo pozitívne, učíte sa zlý model pohybu a to narúša tú techniku úplne maximálne. Teraz, v tejto fáze, hej, sa všetci teda rozhodli používať takúto pomôcku, ale má to jeden veľmi dôležitý dôvod a to je to, že teda je to pripevnené k opaskom k telu a ten spôsobuje to, že vy vlastne máte v strede toho tela, alebo v strede, jak to povedať, ťažisku, máte umiestnenú brzdu. Či vy pracujete vlastne tam, tým istým spôsobom, ako ste pracovali predtým, nemáte tendenciu to ťahať proste viacej, alebo niečo s tým riešiť, plávajte tak, ako ste plávali predtým. My sme na to spravili, neverili sme tomu, spravili sme na to test, zobrali sme 4 kamery, natočili sme plávca, ako pláve šprint, spočítali sme zábery, vypočítali sme dĺžku záberu, jednotlivý sekvenciách sme odmerali uhlové rýchlosti, odmerali sme polohy lakťa, polohy zápestia, odmerali sme polohy ramena, polohy chrbta, hlavy, chodidela kolien a potom sme zistili, že vlastne vôbec, alebo tá zmena v technike pomockou bola úplne minimálna. Lenže spôsobuje to obrovský odpor. Vy dobre teda viete, že keď na seba dáte niečo podobné, tak samozrejme vás to brzdí, ale vyvolá to pozitívny efekt. Nielen pre šprinterov, ale aj pre vytrvalcov. A vďaka takýmto odporovým pomockám dokážete získať ďalšiu fantastickú záležitosť do toho plávania, a to je teda tá špeciálna sila v tom konkrétnom pohybe. Čiže ďalšia pomocka, ktorú veľmi odporúčam, momentálne ju používame už, to bude skoro pol roka. Prsiarka, ktorá sa nevedela pohnúť, prsiarský plávacký spôsob, to je troška iné od kráľa počím, ale prsiarka, ktorá sa nevedela pohnúť do svojho času na 50 metrovej trati, minulý týždeň spravila slovenský rekord a 99% tej sily, ktorú sme transformovali do vody, bolo pomocou tejto pomocky, čiže myslím si, že není o čo. Toto sme spomenuli a ešte tu máme, ešte tu máme ďalšiu pomocku, ktorá teda, čo je výhoda padáku je to, že vás povolí a môžete plávať v určitej rýchlosti. Čiže pohybujete sa v tom prostredí vodnom, hej, máte možnosť tej voľnosti pohybu. Máme tu ale pomocky, ktoré, vymenil som si ťahadlo za gumu, ktorú používam vo vode, takže vám asi neukážem úplne presne, ale je to veľmi jednoduchý princíp. Máme gumu, myslím si, že každý z vás to už pozná. Pripevníme si ju teda ku bloku na bazéne a opäť máme opasok pripevnený, akurát to je teda guma, ktorá nás brzdí. Výhodou takého plávania, teda závesného plávania, je zasa to, že vy môžete sledovať v jednom bode ako tréner z hora, ale ako plávec sám seba môže sledovať napríklad na tom videu, ktorý natočí na jednom mieste. Prečo je to dôležité? Pretože tam vznikajú rôzne iné faktory, ktoré odhľadujú v tej technike rôzne veci. A jedna z tých vecí je, že plávec nedokáže udržať ťažisko vysoko. Keď zistíte, že plávec, ktorý ide na gume, v momente, ak tam dojde k tomu zaťaženiu, že už sa tá guma ale nerozťahuje a už len prúži na konci, začne mu pádať ťažisko, v tom momente zistíte, že je tam problém, nedokáže otočiť ten záber a využiť tú záberovú plochu na to, aby si udržal tú vysokú polohu. Tam sa stávajú potom dve veci. Samozrejme môže opravovať tú techniku vizuálne, tréner môže na to nastúpiť, môže sa opraviť proste poloha ruky, ale čo najdôležitejšie, tam zistíte, že ten kór, ktorý je používaný pri plávaní a je vlastne prepojený, to je jediné prepojenie, ktoré máte medzi silou ruka a nôh. Logicky, hej? Čiže ten väčšinou tam trpí a vďaka tomu môžete odhaliť aj tú chybu napríklad. To by bolo možno asi tak všetko, čo by som k týmto pomockám vám povedal. Plutvy by som nerad rozoberal, alebo rozoberujeme aj plutvy. Áno. A ešte máme ešte dokonca aj malé lopatky. Malé lopatky poznáte? Používate ich, prosím? Či? Nikto. Malá lopatka alebo prstové lopatky sa používajú hlavne zasa v tom prípravnom období, ale je to vec, ktorá nastupuje po tých veľkých pádlach. Ešte k tomu teórii, k tým pádlam.
Väčšina plavackých trénerov, svetových plavackých trénerov používa padla tým spôsobom, že idú od väčších pádiel postupne v sezóne po malé padla. Úplne jasná logická myšlenka je v tom, že teda zvyšujú tú silu na začiatku po malé rýchlosti, potom sa zväčšuje rýchlosť plávania, logicky, a musíme sa spoliehať už iba na to, čo nás ostalo, čo je tá plocha vlastnej ruky, hej. No a v tom procese nastupujú aj tieto malé pádielka, ktoré ale zabezpečujú ešte jednu takú veľmi dôležitú funkciu, a to sú svaly predlaktia, ktoré v tom závere majú vyslovene rozhodujúci faktor, pretože keď sa pozriete, keď si zoberiete ruku, pohybujete prstami, a je úplne jasné, že tie prsty, ktoré sú vystreté v tom závere, keď sa unavia, povolujú. Keď sa unavia a povolia, záverová plocha sa zmenší, nie ste schopní sa odraziť, každým jedným záberom strácate stále viac a viac, musíte zvýšiť frekvenciu, zvyšuje sa namáha, zvyšuje sa spotreba energie a tým pádom celý ten závod a ten celý váš výkon upadá. Vďaka takéto drobnosti, ktorá funguje iba na prstoch, sa to posilovanie, špeciálne posilovanie pre tú plaveckú časť samozrejme zjednodušuje a tá funkcia toho svalu sa troška zlepšuje. Je to vyslovene, ale samozrejme je veľmi dôležité, že ako dávkovať tie záťaženia, pretože tu tiež dokáže došťať preťaženiu, hlavne keď sa plavú nejaké VO2 max a podobne s lopatkami, čiže s tým treba veľmi opatrne dávkovať a dostávať sa vyslovene do toho s tým cítom trénerským, že poslať toho plavca vtedy, keď vidím, že ten záber naozaj má efektivitu, v momente, keď začne krčiť dlaň dole lopatky a už není ničo. Plutvy. V dnešnej dobe sa používa strašne veľa plutiev. Zasa je to vyslovene z tej reklamnej kampáne, vidíte tam chlapca, ktorý je usmiatý, strašne nabombovaný a má také veľké plutvy a krásne tvary, farebné. Na to sa vykašlite, hľadajte plutvy, ktoré sú ploché, ktoré majú tvar vyslovene veľmi podobný tomu nasledovaniu chodidla, čiže žiadne tvary, ktoré odbočajú od nejakého chodidla. Predstavte si teraz takto. Máte chodidlo a ja som videl plutvy, ktoré predávajú v obchode, ktoré majú vlastne tvar, keď si obujete, tak oni ukazujú mierne dole. Nebojme sa ani o tom baviť, to vôbec nefunguje. Čo je dôležité, ide o to predĺžiť tú záberovú plochu na nohe. Tá záberová plocha na nohe vzniká teda z chrbtovej časti chodidla a z chodidlovej časti. Tá potrebujeme predĺžiť. Pre plavcov, ktorí plavú veľké objemy, neodporúčam dole plutvy, veľmi jednoduchý princíp, oni si ich dajú dole a nebudú vôbec cítiť pod tie veľké plutvy. Prečo je tomu tak? Väčšinou sú plastové, väčšinou majú veľkú ohybnosť. Tá ohybnosť spôsobuje úplne iné prúdenie okolo tej nohy. Zvyšuje síce rýchlosť toho plávania, ale čo sa týka toho citu, neodporúčam. Takisto, tvrdé plutvy nie sú vhodné, toto je vhodné na potápanie alebo na nejaké rekreačné plávanie v jazere, že si človek ide šnorchlovať, tak tam to pomôže, dokáže sa človek lepšie odraziť. Ale čo sa týka plávania, tam sa treba zaoberať tou jemnosťou a také gumené plutvy, ktoré sú vyslovene mäkké, sú vhodnejšie. Plutvy by nemali plný funkciu toho, že neviem plávať, dám si plutvy po plave, ale plutvy by mali pomáhať naozaj tej opore tej nohy, čiže mali by vytvárať plochú záberu tam, kde je potrebné, alebo kde je normálne prirodzenie. Čiže teraz nechcem robiť reklamu, ale jediné plutvy, ktoré som takéto našiel, sú... Môžem robiť reklamu? Jediné plutvy, ktoré som takéto našiel, sú tie Crossblade, sa volajú, a ešte ju vyrába aj Finis, úplne totálna kopia. Hej, a stojí o polovicu menej. Čo je značka, čo je Tyr? No však hovorím, že je to Tyr, Crossblade, alebo Finis, to isté, hej. A naozaj teda môžem iba odporúčiť, pretože nekazia záber, nekazia... Tu plocha je proste presne na tom mieste, kde má byť. Zvyšujú rýchlosť, no a teraz môžeme povedať, na čo vlastne tie plutvy slúžia. Pri plávaní, alebo pri učení plávania je to jednoznačné. Plavec, keď teda nevie sa pohnúť v tej vode, tie nohy mu padajú, hlavne tí bežci, čo dojdu, akže chcel by som robiť triatlon. Mám veľký problém s tým, že teda mám tuhé členky, pomáha to aj k tomu uvoľneniu, to je jedna z vecí. Samozrejme, tam dochádza k tomu prepnutie tej špičky, pomáha to, hej. Druhá vec, zvýši sa plavecká rýchlosť, ale teda, že nakoľko je to účinné, nakoľko je to vhodné. Pretože vy si dáte dole putvy, tomu plavcovi po mesiaci, ktorý
pláva každý deň tréning, lebo teda nevedel sa s tým poriadne hýbať. A dostane sa do fázy také, že teda vlastne mu dole kultúry a on vlastne vôbec nevie, čo teraz, hej. Čiže dáva to naokovanie vyslovene neplávať len v putlách, pretože nevie plávať, ale používa to ako pomôcku k uvoľnenie členkov, používa to ako pomôcku, ktorá pomáha na zvýšenie rýchlosti, ale zvýšenie rýchlosti je zásade na jeden úkor. Vy keď sa naučíte plávať alebo cítiť rýchlejšiu vodu, ktorú nakoniec nedokážete vyvinúť takú rýchlosť, tak ste sa naučili niečo len zbytočné. Čiže treba to dávať vyslovene citlivo a v tej fáze, kedy sa s putlami učíte plávať, tak je lepšie plávať veľmi pomalej rýchlosti, smerovať tých plávcov k tomu, aby sa učili všetky pohyby veľmi pomaly a neskôr zrýchlovali ten pohyb. No a pre plávcov, ktorí sú hotoví plávci, je tá vec úplne jasná. Plávci, ktorí plávajú už naozaj roky a používajú putvy, tak používajú hlavne na tú supramaximálnu časť, čiže vyvinúte väčšie rýchlosti, ako sú schopní vyvinúť sami, vyslovene učiť sa tomu citu, ktorý budú potrebovať tie väčšie rýchlosti na tréningu. Čiže to je v podstate asi taká hlavná myšlienka tých kľútev. Ak má ešte niekto nejaké otázky, ja kľudne rád odpovedám, hlavne teda, čo sa týka tej plaveckej časti, tam som viac doma. Áno, pardon. Ja by som sa chcel spýtať, čo hovoríš na plavenie so štorklom. Plavenie so štorklom je zasa vec, ktorá je... V poslednom čase je to strašne veľa plavca. Áno, všimol som si to aj ja. Dve veci sú dôležité. Vedieť rozlišovať plavca a neplavca. Plavec so štorklom plávať nemusí. Plavec, hotový plavec, už vie, kde má polohu, čiže... Vyslovene, dávaš kinetickú definiáciu schopnosť. Vedieť, kde máš ruku v priestore, je ako úplne najzložitejšia vec v plávaní. Ten šnorka sa používa u deti preto, aby tie deti sa ad 1 učili mať polohu hlavy tak, aby videli dopredu, ad 2, aby videli, kde vchádza ruka a mohli to sledovať každý deň záverový cyklus. Je to super, ale na druhej strane je to úplná hovadina, pretože tie deti sa nenaučia dýchať. Čiže tie deti v momente, ak dostanú dole šnorkel, nebudú mať schopnosť otočiť tú hlavu a hlavne tie svaly, oni si vytvárajú určité cykly, ten mozog si zvyká na to, je to štruktúra, tie neuróny sa zapájajú určitým spôsobom, ale keď naučíte deti plávať kilometre objemy so šnorklom, budete sa musieť odnaučiť od toho a naučiť dýchať. Čiže zasa, áno, aj nie. Áno, pre plavcov, ktorí jednoznačne nevedia dobre zaberať rukami, pre starších plavcov, ktorí majú, alebo takých ľudí, ktorí začali plávať neskôr a chcú sa naučiť plávať, je to vynikajúca pomôcka, ale opäť, to dávkovanie s tým šnorklom musí byť 50-50 s tým dýchaním, pretože ak sa naučia ten zlozvyk nedýchania, budú mať obrovský problém sa nadýchnuť, zabudnú udržiavať tú správnu polohu a hlavne tá predná ruka v tom momente, alebo čo je úplne najdôležitejšie na plávanie, je správne dýchanie. A v tom momente, ak ste nie schopní udržať tú ruku vpredu počas nádychu, vám záber padá, neviem, či už niekto ste sa tam stretli s takouto záležitosťou, ale v tom momente, ak vám padá tá ruka, tak ten nádych nestojí za nič, vám sa spomaluje rýchlosť a opäť ten cyklus je narušený a už to není to všetko malo. Čiže šnorchel áno, za určitých okolností. Ja by som sa chcel opýtať, že v podstate, neviem, asi väčšina tých ľudí, čo sú tu, sú takí amatéri, že sa dostaneme po bazénu, ja neviem, trikrát za týždeň, hej, že dnes sme vrcholoví triatlonisti, ktorí, ja neviem, chodia plávať každý deň, tak preto by ma zaujímalo s tými pomôckami to plávanie, že z tých troch tréningov, hej, čo mám, že ja neviem, dvakrát hodina a jedenkrát 1,5 hodiny, že či to použiť na každom tréningu na nejaké určité cvičenia, alebo dva tréningy odplávať proste cvičenia bez cvičenia a úseky bez pomôcok a potom na jednom tréningu proste sa vybúriť s tými pomôckami alebo ako. A keď tak, že ktoré, samozrejme veľká doska piškota, to akože neriešiu, to no, používame štandardne, ale tie pádla alebo ten padák, ktorý ma sa tom zaujímal. Hej, ten padák je taká minimočná záležitosť momentálne, to by som odporúčal, akože ak ide o masárske plávanie, tak nám to docela pomáha. Ja mám s tým veľmi dobré skúsenosti, ale hlavne teraz je taká dôležitá vec, že určite správnu veľkosť. Ja som na spáv donesol malý, aby to všetko teda akože hneď chytilo, že malý. Sú rôzne veľkosti, ešte modrý, veľký a ešte čierny, obrovský, vôbec neodporúčam. Ale s tým malým padákom, tým sa dá prakticky plávať na každej tréningovej jednotke opäť. Obmedzené množstvo, pretože to preťažuje naozaj vy, ako sám si povedal, že amatérskí plavci, vy ešte nemáte, alebo nemusíte mať tie klbové plochy proste vyslovene už tak, už nemáte. Vymakané ako plavci, ktorí spravia milióny tých záberov,
Čiže tam by bolo dosť ľahko preťažený. Čomu by som sa rád vyhol, tak som to... Ale jednoznačne dá sa to používať každú jednu raz. Keď mám povedať napríklad, teda mám amatérskych plavcov, ktorých trénujem, triatlonistov, a s nimi používam túto pomocku v objeme, tak 400 metrov za tréning maximálne. A samozrejme si mi vôbec nerobí maximálne rýchlosť, s tým sa robí iba vytrvalosť a používa sa to väčšinou teda na techniku páži, kde teda kombinujem tú dosku a padák. Čo sa týka pomocok kľúty, lopatky a... To je tiež otázne. Dôležitý je cieľ. Určiť si správny cieľ a potom zaokovať to zaťaženie. Malo by to byť tak, že keď človek začína, dám si cieľ, že v zime si dám cieľ, že v 6 mesiaci budem chcieť poplávať kilometr za určitý čas. Môžem to skúšať úsekovou metodou, neprevyšľovou metodou, lopatkami. Naučím sa to správne používanie tej ruky a neskôr tie lopatky samozrejme zmenšujem a potom dám si menšie lopatky a neskôr sa ich snažím zbaviť a robiť tú sériu, ktorú som si dával raz do týždňa, robiť tú sériu vyslovene, snažiť sa dodržať ten čas, ktorý som sa tam naučil robiť a robiť ju vyslovene bez tých pomôcok neskôr. Čiže každý mesiac proste postupne zhľadovať tie pomôcky, až z toho bude plávanie bez pomôcky. No ja som to myslel skôr tak, že ako ja neplávam, keď som teraz začal, ale ja už mám naplávané aj na závodoch, hej, len ma to zaujímalo z toho titulu, že ja som to napríklad nikdy nepoužíval, hej, ja som si vyskúšal na jednom tréningu, som si požičal od chalana, on mal zrovna nejaké mega, také proste lopaty obrovské, a mi to bolo strašne nekomfortné, ja som s tým naplával 50 metrov a som to vyhodil z bazénu, hej, a preto aj vidím, že vo vedľajších dráhach proste plávu aj s plutvami, aj s tými pádlami, aj so všetkým možným, neviem, ja práve preto sa na to pýtam, či no, s tým začať, alebo vôbec do toho neísť. Určite ísť, to je prvá vec. Ja už som sa stretol samozrejme aj taký názor, že tiež niekto plával 10 rokov, došiel za mnou, Matúš, chcem si zlepšiť techniku. Ja že OK, dober, poďme na to. Máš lopatky? Nemám. Prečo? Lebo mi nepomáhajú, lebo oni sú zlé a bolia ma z nich ramena. Preto hovorím, treba si vybrať lopatky, ktoré mám na začiatok, začínať s tým veľmi opatrne v pomalých rýchlostiach, ale jednoznačne. Tam ide, to je vyslovene aj o tom, že prečo ľudia, keď behajú, atleti behali, hej, x rokov a zrazu došli na to, že teda behajú pomaly, že chceli by to zrýchli, nejaké pomocky si vymysleli. Ten pádak nevznikol v plávaní, nevznikol behu. Hej, to isté, že začali používať proste rôzne materiály, dávať si nejaké záťaže na ruky, to je to isté. My, keď chceme zväčšiť silu plavecku, tú silu opory tej ruky, použijeme väčšiu plochu. Veľmi jednoduchá matematika, je to o posilovaní, je to vyslovene o tom, aby si ten človek zvýšil tú svalovú silu, ktorá je rozhodujúca pre ten záber. Čiže netreba sa toho báť, treba vyskúšať trpezlivo a hlavne strašne veľa ľuďom to zlepší techniku v tom spôsobe, že to vám vytvára síce pozitívny odpor, ktorý je teda na to určený, aby som ja vytvoril tú záberovú plochu a oprel sa, ale negatívny odpor. Čiže ja keď tú ruku vkladám zle do vody, tá lopatka mi zleze dole alebo ma nejak divne otočí, v momente zistím, že robím chybu. Čiže aj na také korekcie techniky je táto lopatka veľmi potrebná. Ešte by som sa chcel opýtať, teda, lebo tých špecializovaných obchodov na takéto kvalitné, ne na tie akože pomôcky, takže kde by sa... Kde by sa dali kúpiť, hej, takéto lopatky? No, zase spravíme reklamu. Haló. Toto, táto lopatka, alebo tieto lopatky, konkrétne túto lopatku ja mám od 7 rokov. Hej, čiže má... Prečo? 23 rokov, hej. 23 rokov táto lopatka, že ono to akože vydrží. Ešte skore. A túto lopatku som vyrobil 10 rokov dozadu a je vyrobená úplne obyčajne okopírovaným lopatky Crossblade od Tyru zasa, ktorá má túto takú pečiatku mieru. Čiže keď chce si človek kúpiť dobrú lopatku, stačí ti ten Crossblade, či to nie je Crossblade, ako to volá? Palci bývalý, Viktor, nepamätáte, čo to volá? Ale akože to je v poriadku. Dá sa to kúpiť, presne tohto tvaru. Je to mám pozerať, lebo pokiaľ... Slimax.sk. Prosím? Slimax.sk. Slimax.sk, ok. No. Lebo... Je to o tom malo do YouTube. Pre mňa to je jedna poluse nejaká... Ne, poluse... Tam predávajú... Áno, strašidelnosti. Strašidelnosti, vyhodiť. Nebo
Ani to, lebo, ešte jedna vec s týmto lopatkám, ktoré majú teda ohnutie. Čo vám hneď príde na um, keď teda napríklad každý z vás už videl nejakú dosku plávať po vode, hej, drevenú. No a samozrejme v momente, ak by chcel rozbehnúť, tak zistil, že tá, čo je rovnejšia, tá pláva lepšie, že? Tak tu je hneď tá vec, ktorú som spomínal s tým obtekaním vody, keď si dáte toto na ruku a dáte tú ruku dopredu, tak ona okamžite chce zmeniť smer. Hneď vás oberie dolu, hore. To není to, ten cieľ, čiže toto, ohnuté tvary, a sú ešte ohnutejšie, som videl. Matúš, a čo tie finy sú, ktoré sú bez gum, ktoré len držíš silou? Tam, čo sa dá palec? Áno. To by som hodil pod kamion, ale to je úplne kamion. Sú veci, ktoré sú dobré a sú veci, ktoré sú módne. A tá módna vec, to je úplne divný tvar, to je prvá vec. To si myslím, že je fantastická pomocka pre tých, ktorí nevie držať spolu prsty. Ja som to na to zobral a mňa sa spomínal, tých, ktorí nevie držať spolu prsty, dajme tomu na naučenie držanie prsta spolu. Plus držanie ruky pod vodou, pretože keď to držíš krivo, tak to ti spadne z ruky. To sa môže urobiť aj s touto lopatkou. Ja si dám túto palček a teda prst a môže... Bez zadania. Hej, toto si dám dolu. Veľmi dôležité, veľa ľudí učím plávať tak, aby vedeli sa opierať tú rovnú plochu tak, že položím dosku, teda lopatku na vodu a nemám plávať kravou ruku v tejto polohe bez ruky. A môžete to vyskúšať tie vynikajúce veci na to, aby sa človek naučil plávať. Ešte nejaká otázka? Matúš, ďakujem ti veľmi pekne za vyčerpávajúci príspevok.